Musím povedať veľmi jasne, že my v Hlase sme tak stále zdravo pracovne naladení. Viete, moja nebohá babička, česť jej pamiatke, hovorila, že práca je najlepší liek na všetko. Oh, really? Si tu už 3 mesiace nechodíte do práce, ale to nevadí. Hovorili ste o... To mi nepríde úplne ako... To je veľká disproporcia, pani kolegyňa. Čoho? Vy zrejme neviete čítať tú koaličnú zmluvu, kde je jasne napísané, že... Chcel som vám povedať, uvoľňujete. Najvyšší ústavný post v tejto krajine. Post predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Ja viem, že pre vás to možno asi nič neznamená. Pre nás áno, pretože si ctíme naše ústavné zriadenia aj tieto funkcie. Čiže my sme radi, že budeme mať dôstojného reprezentanta Národnej rady, za ktorého sa nebudú musieť Slovenky a Slováci hanbiť. Pán Raši sa v tej chvíli postavil a povedal, že on by teda chcel byť predsedom parlamentu, pretože on je taký sympatický, on sa vie pekne usmievať a chodí po regiónoch a trasie si ruky s regionálnymi lídrami a že to tak tomu pristane, viete. Taká dôležitá funkcia a trvalo to mesiace a mesiace, kým ste sa na tom dohodli. Ale dámy, prosím vás, toto povedal. Dámy, prosím vás. V zodpovednom vládnutí a že kvôli tomu ste sa vzdali jedného rezortu, tak ja pokiaľ viem, tak ste sa vzdali My sme zvolení zástupcovia v parlamente a ten parlament paralizujete už niekoľko mesiacov vašou kto čo chce, kto čo dostane, komu čo kto sľúbi, nevedia sa na tom dohodnúť a tak paralizujú teda nielen parlament, ale vôbec život v tejto krajine, pretože ale áno, pán Bartek, a neskačte mi prosím do rečí. Ktorých mali značné zastúpenie aj v Matovičovej vláde, ste mali vy za Progresívne Slovensko značné zastúpenie. Či už to je momentálne pán Korčo, ktorý tam bol ministrom, pán Hargaš, a tak to môže menovať ďalej. Tak ste nevedeli to je veľké zastúpenie. Tak ste nevedeli, jeden štátny a jeden... Pokoj, pani kolegyňa, pokoj. Tak ste nevedeli... Človek, ktorý nikdy, nikde nepracoval inde ako v politike, pretože ste boli vždy niekam dosadzovaní. Toto nemala robiť. Toto, čo spravila, to je hotová katastrofa. Toto. Ja som, pani kolegyňa, keď už to chcete počuť, pracoval niekoľko rokov pre mesto Považská Bystrica, napríklad pre mesto Bánovce nad Bebravou. Od svojich 17 rokov mám založenú živnosť, keď som začal podnikať ešte na otcovú živnosť aj ako študent strednej školy a pracoval som riadne pre médium ako moderátor živého vysielania. Dobre, pani kolegyňa? Potom neuražajte ľudí, najmä z neziskového sektora, ktorí poskytujú pomoc a podporu ktorá je založená tam, len čisto na mimovládkaroch a na kvázi odborníkoch, ktorí boli kvázi odborníkmi minulej vlády a potom všetci skončili v Progresívnom Slovensku. A vy prosím si ďalšie klamstvo. Reči sa hovoria, chlieb sa je chlieb. Pre niekoho obyčajné jedlo, pre mnohých Boží dar. Všetko tu máme doručené ako treba. Najlepšou pečaťou toho, že robíme všetko v poriadku. Pri tých zmenách aj trestných kodexov a podobne dal tejto vláde za pravdu aj ústavný súd, ktorý povedal, že proces, akým boli príjmané, bol bezproblémový. Dal nám za pravdu aj Európska komisia. A Európska komisia potvrdzuje, že jednoducho spolupráca... Minister spravodlivosti raz telefonoval, aby sa ma opýtal, že čo je opäť zle. No to už by som chcel vidieť. No tak ja na rozdiel od vás neklamem. Na vaše rady, skutočne sa ma to opýtal. Takže prosím vás, nehovorte tu o tom, že Progresívne Slovensko chcelo škodiť alebo čokoľvek iné. Akú to má logiku, že Pani kolegyňa, reči sa hovoria, chlieb sa je. Plán obnovy Slovenská republika čerpá bez problémov. Neprepadlo zatiaľ ani 1 euro, dobre? Chce utiecť z ministerstva míry a stať sa predsedom Národnej rady, pretože čerpanie eurofondov je jedno z najslabších za posledné obdobia, že čerpáme eurofondy pod 3%, nehovorím to ja, hovoria to analytici. Všetky platby z plánu obnovy, meškané platby boli zastavené práve kvôli problémom s právnym štátom a kvôli zrušeniu Progresívnom Slovensku. Neskážte mi do reči. Všetky peniaze a jednoducho etapy z plánu obnovy prichádzajú tak, ako majú. Takáto progresívna liberálna opozícia, ktorá dostáva na frak vo svete, v geopolitike, v Európe a dostáva zatiaľ, chvála Bohu, na frak aj na Slovensku. Jediný, kto tu dostáva na frak, je strana Hlas v prieskumoch, pretože dlhodobo klesá, odkedy tam nie je jej hlavná tvár Peter Pellegrini. Aj tým, že predkladáme spolu zákony, že sa vzájomne podporujeme. Ja som ma do reči neskákala, tak aj vy už buďte trošku slušná, keď hovoríte, že ste tí slušní v opozícii, tak buďte aj vy, áno. A je to veľmi smutné, že vy hovoríte tu niečo o demokracii a pritom vy sami krivíte demokratické procesy vo vnútri vašej strany, v parlamente a vôbec na Slovensku.